Hello, it's me, <laughs> Černý, no dobre, uh, ďalší replay dnešného dňa, eh, eh, lebo veľa toho je, eh, tentokrát Ujo Vlčák z eh, Besu a s Vincentom, uh, on bude vedieť čo mi poslal, vy to neviete, uh, určite od neho vkladne budú vedieť čo to je, ale preto 100% týmto sa musel pochváliť, ja keď mi niekedy to došlo, ja som ostal, že prosím to je, to je niečo špatne, ne? To je ako nejaký Photoshop toto. E, nebudem predbiehať, ale každopádne na toto sa celkom teším. E, ja som osobne čakal, že pôvodne, že je to Arms Race, pretože, ako... Nečakal som, že je to zo štandardného randomu, ešte k tomu v, v mode nadvláda. Kde sú kepy? E, o to je to viac brutálnejšie, pretože byť to v Arms Race, tak to je pochopiteľné, teoreticky, ale ako v randovej nadlade, no lol, tak to je proste úplný, úplný brúdus. Uh, Vincenťák uh, ako bitevka, čo vám k tomu poviem, má to uh, brutálne silné dela a inak tá lode, uh, ako pre mňa osobne, ale to je môj osobný názor, tá loď stojí za úplne prd. Uh, je to proste, má to zice nejaký boost, má to akože nejakú baráž do, do plusu, má to taký, že uh, z väčší hýl ako normálne lode, ale čo ja viem, mne tá loď asi nesadla úplne. Uh, nemám s tým asi dôľko nahrať, viem, že ľudia sa strašne z nej tešia, že aká je fajn a neviem čo, ale neviem, či ja musím hrať častejšie alebo viacej, ale mne osobne tá lodička nesadla a neviem s úplne uh, akože sa dopracovať k situáciám, ktoré by boli možno uh, možno také dobré. Každopádne uh, Ujo Vlčák na asi ukáže, jak sa s tou ľuďou má, má hrať, pretože E, e, mám také tušenie, <laughs> podľa záverečného screenshotu, že to vychytal, takzvane. No, <tým> poďme sa venovať, aby sme to nepredbiehali a aby ste neboli nutení si to pretočiť až dokonca rovno. Na ten screenshot, lebo inak vám ujde celá tá zába, vindá, a srandinda. Ponorečka, inak matchmaking, ešte som nepozeral neporiadne. Pul desiatky, no to, to je. To je matchmaking jak víno. No. E, britská lodička a britské hečanda. Um, ja si myslím, že tuto netreba akože veľmi nejako extra akože sa nad tým pozastavovať u tých Britov pre len. Jako, ja teda súhlasím možno s takým tým uh, názorom, že ako aj APčka do križníku na vroce a podobne by sa tam teda akože jednoznačne vošli, ale... Uh, tak ti poviem keď si v podstate vyberieš dve možnosti. Možnosť jedna sú AP, ktoré musíš trafiť z, väčšine, z väčšiny byteviek pod správnym uhlom do nepriateľskej lodi, aby spôsobili ten masívny damage, inak dávaš overpeny nejak, alebo možno nejaké tepeny. A, a nie vždy si úspešný. Musíš si fakt dobre nájsť ten cieľ, a dobre si vyberať to na čo a na, na koho kedy bude strieľať a aj tak sa ti stále môže stať to RNG ten faktor že Proste tá lode Broadside a Ty aj napriek tomu že je Broadside Utopíš granáty prestrelíš, obstrelíš a podobne to je možnosť číslo 1 Alebo a Si zvolíš ľahšiu možnosť a to je možnosť číslo 2 Nabíješ aj do bitevky proste hečanda, to je vec, na ktorú ja som predtým vždy strašne nadával, a hlavne keď sa to týkalo Yamata a spol, pretože tam už ako fakt tá ráže alebo kaliber po našom je proste taký, že tam už fakt tie hečka akože nepatria za mňa. No ale s tými hečkami, tebe v podstate stačí trafiť tú loď, a aj keby si mu nespôsobil masívny, uh, masívny damage hneď z tých hečok, to znamená, že nedáš mu fakt tými hečandami za X9, 10, 12 000. Dáš mu ako teraz konkurónovi za 4, 800, alebo 4600. Ale k tomu ty mu dáš ohník. To znamená, tebe, tá, tebe, ten damage postupne naskáče. A ide o to len trafiť cieľ. Je úplne jedno de facto kam. Podstatné je to, aby to tam napadlo ten oheň. A keďže vo všeobecnosti tie bitevky majú fakt výbornú šancu na zapálenie, len to málo kto samozrejme na využíva, pretože všetci väčšinou volíme možnosť číslo 1, to znamená AP, dobrocedo a chce spôsobiť hlavne, keď je nejaký krížnik, tak to chceš vypnúť na ranu. Čož samozrejme hečkami by si fakt dokázal možno Minotaura pol, keď máš dobré dela, inak akože ťažko. <tým> tak tým pádom, um, tými hečandami je to, je to spôsob, ktorý uh, není možno úplne uh, okula hodiaci, čo sa týka toho, že si bitevka a niekde je fakt brocet, ty máš furt nabité tie hečanda, ale a tu bude platiť veta, že účel sveti prostriedky, pretože a, neviem, či toto bratia, že si pochopia, alebo ako to máte vy, ale, ale myslím, že to máte asi úplne podobné, predpokladám, že to není zrovna niečo, čo je, čo, čo sa vymyslelo pred včerom u nás. A, takže v tomto, v tomto prípade v podstate pozri sa. Jeve sa, Kremlin síce nemá masívny damage, ale má dva ohne uhasený pre nás ideálna na na zapálenie. Proste. Máme tam 25 zásahov, z toho 6 ohňov, proste to je, to máš šancu jak prasa, no, alebo to bolo, to bolo GKčko, sorry. prečo som idol Kremla. GKčko, pardon, hej. Keď nám GKčko teraz zahorí, automaticky máme perma na ňom. Uvidíme, či to vyjde alebo ne. No, tak je tam perma ohník. Sice len 4000 damage základný, ale do toho perma ohň to znamená oheň, ktorý si neuhasí po celú dobu trvania, keďže, keďže pán použil na tie dva ohne, pochopiteľne, hej. My ho ďalej hečkujeme. To už by v tejto chvíli bolo akože lepšie e, mieriť skôr na čumága na predok, aby dopadli tie granáty tým pádom, aby, aby dostal oheň číslo 2. Takže stále mieriť na stredlode to už je úplne ideálne. To je, toto zase majú výhodu tie krížniky, ktoré proste akože upalujú tie bitevky hečkami, pretože tie samozrejme si dokážu vďaka tomu rýchlemu DPM-ku alebo tej frekvencii palby proste vedia úplne v pohode v podstate to predpáliť. Živelka je doma, keďže máme na palube predpokladám a Cunninghama, tak sme dostali samozrejme skill navyše, výborne. Takže je to fajn. GK nám horí stále, Hej doslova jednoducho spravených 126 000 demidžu na dvoch výtevkách. Teraz sme šepli heal, vidíš? Teraz, teraz začne ten masívny heal pôsobiť. Ten Conqueror, te hečka má, má lepšie, jednoznačne, že? Je, ako, je to vidno, keď to dopájam tú palubu, že, že tie naše hatchanda nerobia až taký masívny bordel. A Conqueror to vie dohýlovať. Každopádne, uh, to, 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 čo teba musí tešiť je v tej hre, že robíš niečo. Zatiaľ je to dobré, pretože sa obstrelujeme s bitevkami, kde tým, že my dávame hečka, tak sme na tom relatívne proste dobré. A... Healím budeme mať ďalšie tri, ale až za nejakú dobu. Vidíš, toto je zase ten moment, kedy... A, APčka už tam idú, dobre. To už by som neobhajil hečanda v tejto chvíli. To by bolo moc, moc, moc špatné. No torpedomety sú tu na také trošku iné, ale akože Kremlin zastavil Itália Brocer ešte do cuva, aby to bolo ešte ľahšie. Dobre. Zlaté od neho, ne? Tak nejak, díky. Výborne. Takže ako uh, doslova je to aby som, aby som zhrnul ten úvod ako, uh, mňa to už napadlo naposledy pri, m, nie montáne, ale pri sláve, kedy tá sláva má super presné výstrely, ale vďaka tomu, že má len 406 a pokiaľ tie lode fakt nie sú otočené neskutočne dobre, ohlované voči vám, tak tá sláva má obrovitanský problém niečo doslova penetrovať a dá tam nejaký masívny damage masívne poškodenie. Tak som začal na nej fakt využívať tie hečanda a e, vôbec sa toho nehambím, pretože je ako aby si s pomaly najprestnejšou bitevkou v hre by ako fakt triafal úplný prd. Není to najlepšie. A, kedykoľvek tie hečka vie na tie AP podľa, podľa samozrejme situácie. Ja som rád, že teraz proste streláme síce APčka, ale vidíš ten damage, Proste aj napriek tomu, že bol pod dobrým uhlom, tak už je to špatné a už teraz sa vyuhloval, to znamená že už je pod tým uhlom, aby sa ochránil sám seba. Už teraz by tie AP akože nenarobili taký masívny demič, uh, damage, ktorý by malo. Pre len tie hečan dá zase 4000 dobroce aj 2 AP, 4000 uh, na ten nadstavby hečkami ako plus oheň, ja si myslím, že ako to není o čom. Toto to bolo asi do, priamo do, do, pancirovania prednej veže keďže to nespôsobilo damage. Je tak blízko, že vieme že si to dokonca aj zamerať, takže je to dobré. Ako náhle by sa nám podalo šupnúť ešte ohník na zadnú časť lode, no výborne, krvný Seny 205 tisíc je doma. Teraz sa musíme len sústrediť na to, zapaliť ho znova, prípadne ho trafiť tým torpedom. Tieto torpeda majú ma mega, mega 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 poškodenie, ale nemáme tých torped veľa, to je fakt také ako, aby sa nepovedalo, že na tu máš torpedo kámo, ale to keď ťa trafí, to ťa fakt, že zaboli. Jak, nás, jak sme mali vyradenú tú väžu, tak uh, prebijame to tak zvláštne. Ale pozri. 10 minút prešlo, 200 tisíc damage doma, takže... Mierime mu to na prdel, dobré, dobré. Keby sa podarilo dať ohník, bolo by to výborné. No a toto je vončo. Veľká ráže s ohňom doma, super. tých hapeček veľa nemáme, ale keďže ten kremlin je taký, taký, taký doslova, že e, on má on pod nerieši. Na ňo idú torpeda, tu ho všetci strelajú, tu ho upalujú, on si proste cúva, on si ide svoje, to je zlatý chalan. No, pozri sa, 3000, no má, už išiel dopredu, no to je, škoda, škoda toho rýchladného vystrelu, už išiel dopredu. O, dobre, tak jeden granát si ho našiel, dobre ty, okej. OK. Tak 236. Dočo je tu 240 a go. Tak go teda. Toto bude veľká zábavinda, pretože ešte tam máme Colombo, Conqueror, Marcel, Neapol, Hindenburg a niekde na boku vedľa na zaháľate. Zatiaľ, zatiaľ sme pofarmili všetko, čo sa dalo pofarmiť, slušne by som povedal. Myslím, že tuto akože Marso pokiaľ nezrýchli, tak je dead. Dobre, šlifen ho zabil. Ono je úplne jedno, kto to bol. Hlavne, že dedečko je out. To je super. My máme nabité AP-čka. Ouky ap, -ou AP Kolombo by nám mohol ísť broadside. Teraz nám doslova ten šlifen trošku pomohol v tom otáčaní. Dobre. No, Kolombo nie úplne ideálny broadside, akože. A aktuálne ešte aj vytáča sa smerom von, aj podľa minimapie, podľa toho, čo sme videli, takže ten uhol bude zasa horší. Ja. Ale samozrejme, ako nahľa loďku vytočenú, zapneme tam hečanda a ideme na to. Už teraz nám len chyba poriadny spod na tej loďke, aby to bolo dobre vidno. Ja po cvičení ešte stále chlastám tý vole tú kávu, ale nejak to do mňa nejde. Ešte, ešte potrebujem po tomto videjku ešte jedno spraviť. Nechám to potom uploadnúť a potom pôjdem papať. A to sme mysli, alebo ešte sme nedoleteli streli. To sme mysli. Dobre. No ukáž. Kolombo. No, výborne. A rovno pozri sa, to je nechutnosť, kamaráde. Je akože zo zadnej väže tri granáty, dva trafia loď a každý z tých granátov, čo ju trafi, rovno je do oheň. Hm, tak to je... To je akože to chceš. 91 zásahu, pardon, až 14 zásahu. To je proste, ako... Chápeš to? To, toto je jedna, jedna z tých feature proste tých biteviek, ktoré fakt je ja ako doslova podľa mňa tí, ako ľudia to nevyužívajú v dobrej miere, pretože ja sa vážne nehádam o tom, že bitevky by nemali by nemali de facto strieľať, akože bo, uh, Čo to je? by by nemali uh, ako by som to povedal je taká, jak som povedal to všeobecné pravidlo, že, že strašne ľudia nadávajú na to, keď bitevky hečkujú. Ja takisto na to nadávam, ale keď si, keď si zoberete tu um, tú pravdepodobnosť toho, že keď je tá loď vyuhlovaná a nemáte dobré dela a odrazí sa to, nie, eh, je, tie hečka nie sú úplne, úplne špatné a v tejto poslednej dobe práve preto o tom hovorím, že zrovna v poslednej dobe, kedy ja by som dal ruku do ohňa za to, že to RNG sa zmenilo, Minimálne pri, pri tých veciach, um, ktoré, ktoré um, boli pre tým úplne jasné. Fakt veľakrát som to spomenul. Uh, predtým dobrý bitevkár si proste počkal na, na krížnik, ktorý pôjde Broadside. Vedel, že sa bude točiť, počkal si s vystrelom a proste fakt ho doslova chcel vypnúť na ranu. A väčšinu času ho aj na tú ranu vypol, keď si počkal. Dnes fakt dnes, keď ja hrám a počkám si na križni, ktorý mi ide broadside, veľakrát sa mi stane, že úplne doslova, že na schvál granáty sa utopia, netrefia, netrefia, netrefia loď. Alebo aj napriek tomu, že podľa toho, keď sledujem draho letu granátov, dopadne mu to priamo na stred, tak mi to napíše nejaké overpeny a podobné veci. Že to, je, že to sú proste... Uh, je to fakt, vtedy, vtedy je ten moment, kedy, kedy doslova ťa to proste nelenže zamrzí, ale doslova až nahnevá, aby som nepovedal ten iný výraz na to, hej pretože ty si si počkal, ty teda nestreláš na reload, ty chceš teda urobiť tú, ten masívny damage tej lodi, ktorý by si mal podľa papierov spraviť a odrazu tá hra ti povie, sorry kámo, ty si netrafil, alebo sorry kámo, vešť čo, tie granáty proste, ja neviem, nedoleteli, lebo neviem čo, hej, teraz to bol, teraz to bolo pekné. Trafili sme ho s tými AP-čkami na Citadelu, takže super. 303 tisíc aktuálne v tejto chvíli. 303 tisíc damage a čerpame posledný heal. Uh, takže tri kilečka sú so doma. Pre to, preto momentálne, aj keď mi došlo toto video aj s tým popisom, tak som sa tak zamyslel nad tým, že, že či fakt tie hečanda, ako to prepínanie medzi apečkami, hečkami, nebude mať väčší zmysel aj pri nich bitevkách, pretože napríklad um, tak, také gekačko. Um, neviem, či gekačko nemá 48% šancu na zapálenie, alebo koľko. A podobne GK tiež nie jednosti, ktoré malo super silné dela. Montana už vonkoncom ne. To znamená, že fakt tam kde nesú tie dela 457, 460, 510 napríklad, tak tie APčka áno, ale akože zasa videl som aj hečkúce Yamato, niekto nás do toho nutil niekedy na že poďte len hečkovať s tými Yamatami. A napríklad treba povedať takú zábavindu, že uh, ten damage hečkami zo 460 mm kanónov. E, to je masívny damage. To sú akože 15-16 tisícové salvy s ohňami. E, ako to si ľudia neovedomujú možno, že fakt ten damage proste je brutus. Neskutočný brutus. A do toho ešte ohníky. No poď konvica v roadside. No, no. Keď to pekne sadne. Joj, joj. No trošku vácej, ako by som ešte dopredu, ale nevadí, nevadí. ešte kousíček, no, torpídko, tu by sa aj vošlo do toho konferora, tu by sa vošlo, dávame nadstavby, no, to je taká akože taká tá uh, ľahšia voľba, torpedo ide, teraz sa rýchlo otočiť na druhú stranu, velikánska výhoda Vincenta s tými torpedami, obrovitánska, hlavne keď si takto proti lodi na klous, škoda prvého torpeda, že sme netrafili, škoda, ale, Hoši a holky, 338 tisíc a Conqueror, ktorý má 65 ešte dohylovaný. <sík> jako, poviem ti to takto, vlčáku. Keby, keby, si si počkal, dal mu torpedo a trafil ho do toho broadsideu a tak by si si ešte zahral. Ale vzhľadom na to, že enemácky tím má 996 bodov, Um, myslím si, že um, uh, ako aj ten rám v tomto prípade, akože bol hodne chutný a hlavne presne to, čo si tam napísal, chlapci a dievčatá 405 tisíc demič, ne 300, ale neskutočných 405 tisíc demič ako Jak toto mi došlo, ak replay, hovorím, to si sa zbláznil, to bol č, arms race, tam tí ľudia akože stali broadside, čo sa tu dialo. Potom pozerám 17 ohňov, kokos to, čo, tako Vincent do ohňa, čo sa tam dialo, ale neposlal inak tabulku normálne, tak poslal len toto a poslal, ako má spraveného kapitána, ako je Cunningham vyskilovaný, vrátane toho, ako má, aké má moduly na lodi, keby náhodou niekto chcel, tak takto mi to došlo. A s touto zavračnou tabulkou každopádne 405 tisíc a je mi úplne uprdele, že hečkoval s tou bitevkou, pretože fakt, keď je vyhlomaná loď, tak ako tie hečka, jak som to so hovoril, polku replayu, sú vážne lepšia voľba a musím sa to ja osobne tiež naučiť, že nemôžem tie APčka proste, furt je lepšie mu dať fakt hečkami za 4 tisíc za oheň, jak za 4 tisíc a bez ohňa a blablabla. A, a fakt, Normálna random bitka, ešte vo režime nadvláda, no ako wow. wow, wow, ja fakt akože normálne 400 tisícové replay, tu mám snáď 1-2, možno tretí mám za pol mega, ale to je to je replay, ktorý bolo duším v naraji alebo niekde, ale 405 tisíc na randome kamaráde, tak to je normálne, to je wow, to je niečo a to som si fakt myslel, že keď som na tých 380 vynájteť stage, že to už bolo akože limit jak prasa, ale 405, wow, a to je šialené ako neskutočné replay mi oši tento mesiac, vy ste neuveriteľní, ja neviem, kde ste to hrali, ale wow, neskutočne, vlčáku, neuveriteľná poklona klobúk dole, díky za poslanie, akože topka, topka a dneska sa dáme ešte jeden nakoniec, takže zatiaľ papiky.